Humenskí redaktori a kameramani sa na záver prázdnin zúčastnili mediálneho školenia. Počas 2 dní hodnotili celoprázdninovú robotu. Večer patril prezentovaniu mediálnych aktivít počas prázdnin. Po zhliadnutí DVDčka z chatového a prímestského tábora hodnotili prácu nových členov mediálneho tímu. Sme aj tu na Humenom organizovali množstvo akcií, do ktorých sme zapojili nových členov nášho mediálneho tímu. Ich úlohou bolo počas akcií fotiť, kamerovať a potom pripraviť z toho výstupy. No a to školenie, ktoré sme teraz organizujeme, je práve preto, aby sme s tými deckami stretli, pozreli si to, čo pripravili a spolu sa pozreli na to, čo bolo dobré, čo bolo zlé a tie chyby odstranili, aby sa nám do budúcna už nestávali. Druhý deň sa po krátkom školení rozdelili do 3 skupín, aby pripravili reportáže na rôzne témy. Najlepšia práca bola odmenená. Zdokonal som sa v niektorých veciach, ktoré som už vedel. Naučil som sa, ako sa robia celky, detaily a poučil som sa z niektorých chyb, ktoré som doteraz robil. Na tejto kamere som sa naučil ovládať viac gombíkov. Na tomto školení som sa oboznámila s mediálnou tvorbou a taktiež som si vyskúšala prvýkrát aj prácu pred kamerou. Na plánovanie akcií na ďalší školský rok čakala ešte mediálnikov odmena v podobe posedenia a oddychu pri nedalekom rybníku. Z Humenného pre Salesiánsky magazín Dominika Kostolníková. Už 5. deň je v Salesiánskom dome rušno. Vďaka 10 usilovným pracovníkom sa priestory herne postupne pretvárajú. Hlavným cieľom je stihnúť celú prácu do začiatku nového školského roka. Už čoskoro budú mať tieto miestnosti znova svoju tvár. Všetky náklady financujú Salesiáni a mládežnícka organizácia Domka. Priebeh práce nám priblíži salesiánsky asistent Tomáš. Tu v Oradku sa snažíme oškrabať tieto steny. Nie je to len nejaké také povrchové upravovanie, ale ideme úplne do najväčšej hĺbky, škrabeme omietky a snažíme sa tie staré vrstvy zoškrabať, aby dobre chytil náter. Som sem preto, lebo Oradko bolo v dezolátnom stave a trebalo pomôcť Salesianom ho nejako opraviť. Tak hlavnou motiváciou pre mňa, aby som prišiel dnes tu, je asi tá práca, aby som trochu pomohol, pretože som dobrovoľník, tak trošku pomôcť v tomto Oradku, deti z toho budú mať radosť. Salesiáni vlastnia tento dom od roku 1990. Dom, ako ho v súčasnosti poznáme, bol upravený v roku 1998, kedy sa pristavala kaplnka. Rok neskôr vzniklo aj betónové ihrisko. Za posledné 2 roky na našom dome prebehli viaceré rekonštrukčné práce. Medzi prvými sa vymenili drevené okná za plastové. Následne nasledovala izolácia domu, to znamená zateplenie domu. A súbežne prebiehalo osadenie bleskov s vodou. Novozrekonštruované mládežnícke stredisko bude slávnostne otvorené 7. septembra. Pre deti sú pripravené rôzne športové aktivity. Celá akcia bude zakončená svetou omšou. Z Humenného pre Salesiánsky magazín Katarína Kačurová. Počas sviatku SNP sú na Slovensku v pracovnej pohotovosti nie len bezpečnostné zložky štátu, ale aj pracovníci nákupných centier. Na našom trhu máme 6 nadnárodných obchodných reťazcov. Pracovné podmienky i otváracia doba v nich je rôzna. Náš obchodný reťazec patrí medzi starostlivosti o svojich pracovníkov, patrí medzi najlepšie obchodné reťazce na Slovensku, pretože poskytuje svojim pracovníkom nadčasy, v ktorých majú 100% príplatky počas práce, počas štátnych sviatkov. Okrem toho si každý z nich počas týchto dôb, kedy pracuje navyše, môže pridať na svoju klubkartu 300 bodov a okrem toho si kľudne a spokojne môžu zavolať zo svojho fanfónu a zadarmo. Otváracie hodiny obchodov sa prispôsobujú dopytu ľudí. Situáciu počas sviatku nám priblížila predáčka Monika. Návštevnosť spotrebiteľov vnímame veľmi dobre. Keďže sú štátne sviatky, tak tým pádom nie sú v robote, čiže máme dosť veľa klientov a tým musíme robiť veľakrát, že pip, pip, pip a tak ďalej, takže to je v tom. Ja si myslím, že mohli by byť aj pozatvárané, lebo aj tí ľudia, čo tam pracujú, si potrebujú oddychnúť.
No, není to dobré, lebo štátny sviatok je taký, že sa musí odpočívať. Ja si myslím. V kľude doma, na to je ten štátny sviatok. Ďakujem. Pracovný deň je pracovný deň, si myslím. Takže, malo by to tak byť. Ja som veľmi rád, že sú otvorené obchody, pretože som si mohol kúpiť klimatizáciu do auta. First. Ty to horúčave. No musím sa priznať, že mne sa to stáva tiež, že chodíme cez štátne sviatky nakupovať. Ale keby to zrušili, tak myslím, že by som sa vedela tak naplánovať veci, aby som nemusela ísť do tých obchodov. Ak by to tým ľuďom pomohlo. Na Slovensku máme 15 štátnych sviatkov. Spolu s nedeľami je to 67 dní pracovného pokoja. Pre pracovníkov obchodných reťazcov však tento údaj neplatí. Súčasným trendom v západných krajinách je obmedzovanie práce v nákupných strediskách počas sviatkov. Slovensko za týmto modelom zatiaľ zaostáva. Z Humenného pre Salesiánsky magazín Lenka Mikitová. Let me tell you about a girl I know. She's my baby and she lives next door. In the morning when the sun comes up, she brings me coffee in my favorite cup. Yes, I know. Yes, I know. Hallelujah, I love her so. When I'm in trouble and I got no friends, I know she stay with me right to the end. People ask me just how I know. I smile at them and say she told me so. Yes, I know. Yes, I know. Hallelujah, I love her so. When I call her on the telephone and I tell her that I'm all alone, all I gotta do is count from 1 to 4. I hear her at my door in the evening when the sun goes